Ahojte, decka. Na dnešnej hodine slovenského jazyka a literatúry si povieme o podstatných menách. Povieme si o tom, akými otázkami sa na ne pýtame a povieme si aj o rozdelení podstatných mien na dve veľké skupiny. Na minulej hodine sme si povedali, že podstatné mená sú mená, ktoré pomenúvajú osoby, zvieratá a veci. Ak chceme podstatné mená v texte nájsť, tak sa na ne pýtame dvomi otázkami. Jednou z nich je otázka, kto je to? A ďalšou otázkou je otázka, čo je to? Povedali sme si, že podstatné mená pomenúvajú osoby, zvieratá a veci. Teda otázkou, kto je to, sa budeme pýtať na osoby. A otázkou, čo je to, sa budeme pýtať na zvieratá a veci. Pomocou tejto našej pojmovej mapy si rozdelíme podstatné mená na dve veľké skupiny. Jednou zo skupín sú všeobecné podstatné mená. A druhou skupinou sú vlastné podstatné mená. Všeobecné podstatné mená nám pomenúvajú také podstatné mená, ktoré pomenúvajú veci vo všeobecnosti. Naopak vlastné podstatné mená pomenúvajú také podstatné mená, ktoré sú konkrétne a sú priradené konkrétnej veci, osobe alebo zvieraťu. Takže pod všeobecné podstatné mená napríklad patria mená ako športovec, ale aj časopis, rieka, mesto. Tieto všetky slová patria pod všeobecné podstatné mená. Ak by sme mali si vypísať vlastné podstatné mená, tak napríklad začneme. Športovec môže byť vlastným podstatným menom Peter. Časopis môže byť napríklad Zornička. Rieka môže byť napríklad rieka Váh. A mesto môže byť napríklad mesto Trenčín. Tu sme si teda vypísali vlastné podstatné mená. Ak ste si všimli, tak je tam veľmi veľký rozdiel medzi týmito slovami a týmito slovami. Najväčší rozdiel medzi nimi je ten, že tieto majú začiatočné písmená malé a tieto naopak, keďže sú vlastné niekomu konkrétnemu alebo niečomu konkrétnemu, tak sa začínajú veľkým písmenom. Ja som si pre vás pripravila jednu vetu, v ktorej sa pokúsime vyhľadať všeobecné a potom aj vlastné podstatné mená. Máme tu vetu: strýko Michal a teta Zuzana dnes prileteli lietadlom z Austrálie. Povedali sme si na začiatku, že na podstatné mená sa pýtame otázkou, kto je to alebo čo je to. Teda v tejto vete si najskôr nájdeme podstatné mená, ktoré tam máme, a potom rozhodneme, či sú to vlastné podstatné mená alebo všeobecné podstatné mená. Vlastné, že sú vlastné konkrétnej osobe, zvieraťu alebo veci, a všeobecné, že pomenúvajú všeobecné mená, všeobecné podstatné mená. Takže v tejto vete strýko Michal a teta Zuzana dnes prileteli lietadlom z Austrálie, si najprv teda nájdeme všeobecné podstatné mená. Kto alebo čo je otázka, ktorou sa pýtame, keď chceme tieto podstatné mená vo vete nájsť. Teda kto je strýko?
A keďže strýko je všeobecné podstatné meno, nie je to nikto konkrétny, strýka môže mať aj ja, aj vy, tak to bude všeobecné podstatné meno. Preto si ho počiarkneme modrou farbou ako všeobecné podstatné meno. Kto alebo čo je tu ďalej Michal? Keďže už je to nejaký konkrétny strýko, ktoré má svoje meno, tak ho počiarkneme červenou farbou, pretože je to vlastné podstatné meno, ktoré je vlastné iba tomu jednému strýkovi, Michalovi. Ďalej tu máme podstatné meno, kto, teta, a zasa je to iba všeobecné podstatné meno, lebo tiet máme veľmi veľa na svete, takže to bude všeobecné. Potom tu máme ďalej kto, čo, Zuzana. A Zuzana, keďže je to meno, tak to bude konkrétna nejaká Zuzana a bude to teda vlastné podstatné meno. Počiarkneme si ho červenou farbou. Kto čo dnes, to nám nesedí. Kto čo prileteli, zasa nám to nesedí. Nie je to odpoveď na tú otázku kto čo. Ale čo lietadlo alebo lietadlom. Ale keďže tu nemáme konkrétne meno, pomenovanie toho lietadla, je to iba všeobecné podstatné meno a preto podstatné meno lietadlom bude všeobecné. Ďalej tu máme kto čo, z to nebude podstatné meno, ale máme tu čo alebo kto, Austrália. Austrália, keďže je to pomenovanie konkrétneho kontinentu, tak to bude vlastné podstatné meno a počiarkneme ho červenou farbičkou. To bolo z dnešnej hodiny všetko. Ja sa budem na vás tešiť opäť na budúce. Ahojte, decká! Dnes sme si povedali o ohybnom slovnom druhu, o podstatných menách. Spomenuli sme, akými otázkami sa na podstatné mená pýtame, ak ich chceme nájsť v texte. Rozdelili sme si ich podľa toho, čo pomenúvajú na všeobecné podstatné mená a vlastné podstatné mená. Nakoniec sme si tieto dve kategórie podstatných mien našli a vyznačili v danej vete.